Ranné hmly sa našťastie rýchlo rozplynuli a my sme si mohli na väčšine územia užiť naozaj krásnu jesennú sobotu. Dobrý večer, vítajte pri dnešnej predpovedi. Pri pohľade na družicové zábery vidíme, že na juhovýchode Európy sa pohybuje mohutná biela oblačnosť, ktorá je spojená s tlakovou nížou, ale tá ovplyvňuje počasie nad Gréckom a Tureckom. Ďalší výrazný pás je nad západnou Európou, ktorý patrí studenému frontu, ale ten sa pri svojom postupe do vnútrozemia rozpadáva. Takže u nás sa prejaví zrejme iba zväčšenou oblačnosťou na západe a severozápade Slovenska. Počasie v strednej Európe totiž naplno riadila a aj bude riadiť tlaková výš. Táto tlaková výš nám zabezpečí pokojné jesenné stabilné počasie, v ktorom sa zrážky nevyskytujú. Ak nejaké budú, tak iba ojedinele, a to na západe alebo severozápade. Noci budú síce u nás o niečo chladnejšie, ale cez deň k nám bude od západu prúdiť vlhký a teplý vzduch, preto sa bude naša krajina nachádzať väčšinou v teplotnom pásme od 10 do 15 stupňov. No a vietor, ten dnes fúkal slabo, alebo bolo dokonca bez vetrie. Iba horské štíty dostali silnejší závan vetra. V noci a zajtra bude fúkať iba slabo. A poďme na cesty. Ráno pozor na početné hmly, ktoré sa budú udržiavať najmä v nižších polohách, a podvečer buďte trpezliví na výjazdoch do väčších miest. Dnešná noc bude jasná alebo polojasná s tvorbou spomínaných ranných hmiel alebo nízkej oblačnosti. No a bude čerstvo. Teplota poklesne na plus 6 až minus 1 stupeň. Pred nami je druhý víkendový deň, tak si oddychnite a naberte síl do ďalšieho pracovného týždňa, nech je počasie akékoľvek. Na západe krajiny bude spočiatku hmlisto, cez deň niekde malá oblačnosť, ktorá sa popoludní prechodne zväčší a ojedinele z nej môže aj sprchnúť. Teplota vystúpi na 13 až 16 stupňov. Na strednom Slovensku rátajte z rána s početnými hmlami, ktoré sa vo vyšších polohách postupne rozpustia, až bude polojasno. V tých nižších sa môžu zdržať aj dlhšie. Na severe môže miestami slabo popršať. Teplota sa vyšplhá na 10 až 16 stupňov. Na východe bude podobne, teda z rána niekde aj predpoludním hmlisto, dojednelým mrholením, ale cez deň postupne iba malá oblačnosť. Teplota vystúpi od 10 do 16 stupňov. V horských oblastiach bude zajtra opäť na podhorí hmlisto, cez deň malá, popoludní zväčšená oblačnosť s možnosťou iba slabých zrážok. V nadmorskej výške 1500 metrov bude 9 stupňov. Pozajtra sa počasie na horách výraznejšie nezmení. Bio sa zajtra zmení na dvojku, čo je slabá až mierna záťaž. Tlaková výš bude určovať charakter počasia aj v ďalších dňoch. A tak sa bude predvádzať buď v slnečnej podobe s teplotou až do 16 stupňov, alebo v tej hmlistej s teplotou okolo 8 až 9 stupňov. Na záver ešte letoviská. V Španielsku môže zajtra sprchnúť a teplota tam vystúpi na 20 až 24 stupňov. V Turecku sa vyčasí a teplota sa tam bude pohybovať okolo 25 až 26 stupňov. A poďme na sever. Tak napríklad Štokholm bude mať pri polojasnom počasí až 14 stupňov Celzia. V Prahe bude zajtra polooblačno s teplotou okolo 15 stupňov a prejdeme na Britské ostrovy, kde bude zajtra tiež prevažne polooblačno a bez rážok s teplotou okolo 12 až 14 stupňov. V Karibiku vládnu stále letné teploty až do 33 stupňov Celzia. Teplota vody sa pohybuje okolo 28 až 30. No a pekne bude zajtra aj na Filipínach, kde má byť okolo 33 až 34 stupňov. Voda má okolo 29 až 30. To je z počasia všetko na Markíze. Už o chvíľu začína akčný thriller Kontraband. Tak vám želám pekný sobotný večer a dovidenia zajtra.